To, že vám AI povie, váš byt má cenu 300 000, nie je vôbec pravda. Je veľká šanca, že to môže byť až o 50 000 menej. Ľudia dnes milujú cenové mapy a umelú inteligenciu. Zadáte adresu a vypluje to číslo. Ale viete, čo algoritmus nevidí? Nevidí, že vás sused zľava je asociál, ktorý má na dvore skládku. Nevidí, že vám zateká izolácia a hlavne algoritmus z banky vôbec nepozná reálnu psychológiu ulice. Nevie, aká je momentálne ochota živých ľudí v tom konkrétnom meste vytiahnuť peniaze z vrecka pri aktuálnych úrokoch. Banka a excelovská tabuľka domy nepredávajú. Cenu nakoniec vždy určí trh. Ak ju na začiatku prestrelíte kvôli zlému odhadu z internetu, vaša nehnuteľnosť sa opozitívne spáli a nakoniec ju predáte pod cenu. Chcete vedieť skutočnú trhovú cenu vašej nehnuteľnosti? Pripravil som detailný živý report cien pre rok 2026, ktorý vychádza z reality, nie z tabuliek. Komentuj trh a pošlem ti ho